Hi guys, vítam vás pri dnešnom videu. Dneska si zahráme hru menom Mr. Crazy, v živote som to nehrala. Má to byť It's time for fun, no určite. Má to byť nejaké strašidelné oby. Fuj, čo to za zvuky? Fuj. No poď, zaranujem dole. Čo teraz? OK. Toto sa mi nepáči. Fuj, to sú odporné zvuky. Ja ma naháňa? Si robíš prdel. On ma naháňa, pomoc. Fuj. Hop. Ešte raz hovorím, túto hru absolútne nepoznám. Dal som si easy mode, pretože hard mode by som asi nedala. Ale ešte to sú odporné zvuky a ten clown, ten ksicht. Preskakujeme. OK. A few moments later. Ja to vás taká hádze. Vyskúšame sa úplne dozadu. Vole, však tam sa to nedá hodiť. Haló, puste ma odtiaľto. Čo to bolo? Čakaj, hodím tam. Yes, konečne. Fuj, to je hnusné, čo to je. Tam je nejaké svetielko na konci tunela. Kde je to svetielko? Tu je to svetielko. Čo s tým robiť? Ja mám ísť nižšie. Čo mám teraz robiť? Aha, mám ísť po týchto guličkách, OK. Find the čo? Čo mám nájsť? Neviem, niečo mám nájsť, ale ešte nevidím ešte. Aha, OK. Čo sa stalo? Haló? OK. Vole, čo to za oby? Prečo som si vybrala toto? Dobre. Ty vole, tak tam by som spadnúť nechcela. OK. Tam sa musíme nejako dostať, OK. Naháňa ma to niekto, nie? Na čom je konzerva?
vezmeme si nějaké krabičky. Okay. Počkej. Co to dělá? Okay. Okay. Vyzkoušeme rebrík, lebo to nějako... Jak se to říká rebríku, ale... Aha, tady je to, ok. Ty zvuky jsou odporné, fuj. To si nebylo modrašina, protože se rozdíl s těmi věcami. Okay. Počkej, dáme reset a potřebujeme jednu krabicu. Potřebujeme len jednu krabicu, kterou dáme sem, ok? Rebrík. Můžeme doufat, že to zase nezačne šalieť. Hop, dobré, jsem tu. Sedněme. OK, toto sa mi teda nepáči. Ten klaun sa mi nepáčil už na začiatku, ale toto je úplne... Ne, neznášam horské drahy. Co to je? Pán Mr. Crazy, nemáte dobrý zábavný park. Sakra. O! Čo to je? Pomoc! Už sa to nejak divne. Okay. Poďme smutí. Som sa v starej väznici. Sa dosrala. Ok, nemôžem sa ich zbavit. Ok, zatiaľ ma nikto nenaháňam. Balónek, môžu si ho vzít? A, už má nejaký spít. Čo to je, vole? Čo to je za oby? Pokladám, že toho som sa dotknúť nemala. Fuj, túto hru už v živote hrať nebudem. Psik. Bolo. Do reči. Ja sa bojím. Ideme na to, to dáme. OK, už sa blíži, takže ideme. Dnes sa neobzeráme. Neobzeráme.
ste? Kde? Tam. OK. Musím dávať pozor, musím dávať pozor. Musím tam nestýla. Idem. Dobra. Robiš. Prosím, mne už je koniec. Čo to je za oby? Ne, zase horská dráha. Ne! Co to je? Prosím, nech to je koniec, prosím, nech to je koniec. Ja som sa zvládla. Jej! Pesenky príjemná za to. Jump. So come here. So ideme na... teraz ideme na... Takže tu by som dnešné extrémne strašidelné video ukončila. V živote viac si túto hru nezahrám, takže... Psík. Čo som urobila? Dobre. A v živote viac si túto hru nezahrám. V živote viac. Ďakujem, že ste ma sledovali. Nezabudnite dať like a odber. A vidíme sa u ďalšieho videa. Tak sa majte. Čau, čau.